Ani rané kupání, ani raný beh. Mám raný beh. Natočený máš? No, dobré, super. Takže jsme v Alhambre. Do pol piatej sa tu budeme flakať. Ale my môžeme aj ísť a potom, lebo tu sú aj iné atrakcie, hej, že prebehneme to, čo je a prevoďme sa na 16.30. Hej. Začíname záhradami kráľovskými. Tým nie je tak horúco, sme sa rozhodli najprv vonka sa poprechádzať, zatiaľ len 24 stupňov. Krásne vonia. Alhambra, doslovne Červený hrad, je stredoveký komplex palácov a pevností maorských panovníkov Granady. Nachádza sa na území južného Španielska. Pôvodne bola postavená v roku 889 ako pevnosť. Palác sa stával najmä v rokoch 1284 až 1354 za vlády Al-Ahmara a jeho nástupcov. Vysoká tu ja nedovidíš. Nádherné arabeské vnútorné výzdoby sú pripisované vládcom Jusufovi a Muhamedovi. Po tom, čo kresťania získali v roku 1492 nad vládnym mestom, začali Alhambru upravovať. Karol V. prestával časť paláca v renesančnom štýle a aby uvoľnil priestor tejto prestavbe, ktorá nikdy nebola dokončená, zničil väčšiu časť zimného paláca. Priestory potaliančil a dokončil palác presne miesta, kde sa nazývali Maorská stavba. V roku 1812 za vlastníctva grofa Sebastianiho boli niektoré veže vyhodené do povetria, zatiaľ čo celé budovy čakali rovnaký osud neskôr. Napoleon sa snažil vyhodiť do povetria celý komplex, no ešte predtým, než bol jeho úmysel realizovaný, zmrzačený vojak tajne plán svojho veliteľa prekazil znehodnotením výbušnín a zachránil tak Alhambru pre budúce generácie. Ale vyrezávané do travertínu. Sultanové patio. To si pekne zavlažil záhradky. A hore je záhradník. A pokračujeme ďalej k tým palácom. Toto je poštová schránka. Obrovské, ne? Tak tam vzadu, tu, sme boli predtým. Tu je Nasirov palác, tam máme vstup na 16.30. Je limitovaný. A tu je pevnosť Alcazaba a Grenada pod nami. Tam je ten dom, ktorý chceme ešte pozrieť, druhý najväčší chrám v Španielsku a najväčší románsky chrám. Niekedy vidíte. Tak.
Aj školkári sú tu na výlete. Alebo prváčikové, teraz neviem. Ale vyzerajú taký maličký. Pridali medzi detičky. Uf, uf, ideme hore, hore, hore. Že nemáme zastávať do not stop. Škoda si zamakali, nie? A v Indonézii 7 krávom. Tam sú lyžiarské stredisko, ale vidíš hore lanovka. A ešte stále tam sneh. Dole 35 a hore 0. Tam sa chceme ešte pozrieť. Ten románsky kostol, najväčší na Španielsku a druhý najväčší vôbec Španielsku. No ideme do centra. Tu je aká krásna fontánka, ešte k tomu. Jak v tropickej džungli. Vonku 32 a tu na nádherný les pod Alhambrou a ideme dole do centra Grenady niečo zjesť, pozrieť si chrám. Že jak v tropickom pralese sme tu skoro. Vlhko, vlhko, kvapka. Kvapka, kvapka. Dobre, nesmí. No, za 3,5. Za 3,5. Tu na tabuli máš. Ideme papkať. Zdravie. Taký ľahký španielský obedík s pivečkom a džusikom. Perfektný nápoj to je ináč. Teraz sme to prvýkrát vyskúšal. To vyzerá normálne aj džusik, nie? Výborné to je. Tak už viem, že čo si budem dávať v Latinskej Amerike. Tam všade to robia a som to ešte nevyskúšal. Jaj. A ideme ďalej, Taj Mahal. Moderná doba, už 50 centov a sa ti zasvietia elektrické žiarovky. Miesto sviečok. Neskutočné toto. Zober, že keď musel byť urobiť tú statiku, tak nás to vyzeralo.
Katedrála v Granadě alebo tiež katedrála Vtelenia je rímskokatolický kostol v meste Granada, v hlavnom meste rovnomernej provincie v autónomnej oblasti Andalúzie. Katedrála je sídlom granadskej arcidiecézy. Rovnako ako mnoho iných katedrál v Andalúzii bola postavená na vrchole hlavnej mešity mesta po znovudobytí Granady. Granadská katedrála má obdĺžnikovú základňu kvôli svojim piatim lodiam, ktoré úplne zakrývajú kríž. Všetkých 5 lodí majú stupňovitú výšku a centrálna loď je najväčšia. Na opäti katedrály sú dve veže. Kupola je osadená zlatými hviezdami na modrom poli. Táto katedrála je nádherná a mne sa asi páčila najviac zo všetkých, ktoré som tento týždeň videl. Baroko, tu gotika, tam románci, poskladané všetky štýly. Pomarančovníky všade obsypané. To je brána, pozri, aké má zatváranie. Aspoň niečo. Katakombos. Spevňovali železné? Hej, roxoli. Myslíš, že už teď máme roxoli? Železo mali. Viděl jsi film Guru Pitka? Jestli tam ten kačer lebedí. Čtvrtý výjazd. Vrátiš späť. Dobre. Vidí dole tam.
rodinné shledání, pár teda tohle tam vidíš, ustojí. Já hovorím, máme krásné červené auto. To kde budeme parkovat? Dneska celý den Grenada, Alhambra a na večer už Středozemné more. Arnold a Marcel už sa blížia. Ideme našim priateľom k Arnoldovej. Oni sú fotografie a ja som videokamerám. Ja robím stále videa. Ja. Wow. Každý niečo iné, ne? Bon appétit. Bon appétit. Je stěhol dom. Zaspěvám ještě raz.